tuto sme okolo 3. Takže keď som to skúšal prvýkrát, čakal som, čo bude, bolo mi odkazané, že mám ho trošku pomiešať. To by som moc neodporúčal, lebo keď vy rozbijete ten tlak, rozmiešate, buchnete trošku fľašou, tlak sa rozťahne a môže vám rozprasknúť celú fľašu. Takže čo na to potrebujete? Dobre vychladený cider, alebo si to povieme aj pri šumivom víne, to už je jedno, ten istý postup to bude. Sektík, cider, musí mať korkovú zátku. Keby malo tú plastovú, moc neodporúčam, lebo ako náhle dáte dole, môžete to vyskúšať aj s tým, ale pre istotu si dajte dole, seká sa bez toho, môže vám vyštartovať. Stane sa to aj pri tomto, keď ju máte zle zachladenú. Dobre vychladená, tých 6-7 stupňov. V klasickej chladničke ju nechajte odpočívať, nech je dobre studená, nie len v mrazáku, že vám ochladí sa fľaša a vnútro je teple. Keby ste ju mali zase na nejakej 0 alebo 1 stupeň, môžete do nej búchať, tlak je podchladená fľaša, tlak sa stiahne a nič sa vám neurobí. Takže na tých 6. schodíku, ako sa povie, chladnička vám perfektne vychladí. To máš samé problémy. Nie, chladnička ide. To je úplne stresujúce. Na koľkých fľašiach ste sa to museli naučiť, aby ste si boli istí, aby ste tú ruku mali už istú? No, videl som dorezať sa 2 ľudí predtým, než som to začal ja. Potom na jednej strednej škole, kde sme robili somelierský kurz, ma vyhecovali. V tej chvíli by ste sa mi nedorezali, biely, pot a nič. Odsekol som to a odtedy to vyšlo. Takže... A vy také ale samé veselé príhody. Áno, no. Veľa krvi je v každej tej príhode. Až sa bojím, čo bude teraz. Keď som sekal tú 9 litrovku, tak to vážne už to je niečo iné, lebo tá každá fľaša má špeciálne skúšky ako tlaková nádoba. To nie je takáto maličká, tak to už môže, keď sa to roztrhne, tak ako granát. Takže opatrne s tým. A tohoto sa netreba báť, ale mať rešpekt. Takže radšej mimo, aby ste sedeli, keď to chcete robiť doma, na balkóne, keď to idete robiť na balkóne, jednoduchá finta, zoberiete fľašu, 2 metre špagátiku, dáte si to pod korok a hrdlo, úzol, dáte do ruky, vlastne odseknete, zostane vám pekne, netrafíte susedové auto, alebo keď budete doma kosiť a prejdete si po skle, tak si na seba spomeniete, keď vám to vystrelí. Takže opatrne, vždy si hľadajte ten korok, aby sa aj tu nejaké dieťa potom náhodou nedorezalo. Ako poviete? Takže čo na to potrebujete? Ja akože na záver by som sa chcela opýtať, že teda odporúčali by ste to skúšať len tak doma bez odborníka? Asi nie, že? Tak asi lepšie si to dať urobiť a po prípade tým odvážnym, samozrejme, určite áno. Dobre, takže aj vás pozvem na združenie Matka-Reka. Určite. Zavolám možno potenciálnu svoju matku, než to vidí. A čo na to druhé budete potrebovať je buď nejaká šabla, po prípade domáci, klasický veľký tranžirovací nôž. Len vás poprosím, keď si nechcete kupovať hneď nové, tak nemusíte sekať tou vašou ostrou stranou, lebo si ju zničíte o sklo, to je tvrdšie, ale použite tú tupú stranu. Toto je urobené priamo na to, takže môžem aj tou ostrou, ktorá nie je ostrá, ale vy budete sekať doma tou vašou tupou. Môžete použiť mrazený banán, jahoda, pohárik, čokoľvek, čo má nejakú ostrú stranu, tupu a je tam niekde planžeta. Aj v tom banáne, aj v tej jahode bola schovaná planžeta, ktorú nikto nevidel a vlastne someliér sekol vlastne jahodou. Takže dá sa aj takto. Naozaj nie, lebo teraz som sa povedal, že naozaj mrazený banánov? Presne. Bol tu mrazený banán, ale už som vám prezradil to. Ja som teraz... Vy by ste kúzelník nebol, vy by ste nám to všetko prezradili. Ja som išiel motýlikom. Môžem vás... Len podržať na chvíľočku. Či idete sekať vy? Nie, rozhodne nie. Aby ste sa to naučili. A ja sa mám kam postaviť potom. Pôjdete za mňa. Alebo bokom. Máte poistku dobrú? Nie, mám dieťa. OK. By už dedilo. Toto je ale naozaj zaujímavé. Toto je taký akože špeciálna šabľa? Hej. Počkajte. Ešte taká bezpečnostná. Keď budete sekať, tak držte fľašu takto. Keď ju budete držať takto, ako niektorí držia a fľaša sa vám rozpraskne, tak skorej vás doreže, ale keď budete držať takto a odstrelí sa alebo rozbije sa, tak vy ju len automaticky pustíte a stať sa môže čokoľvek. Každá fľaša je lepená z 2 častí, nájdete si spoj, po ktorom budete šúchať. Poďte si pokojne sadnúť. Dobre. A dobre ste sa postavili. Dobre, čiže ja idem za vás. Môžem? Už idú? Už idú po vás. Aj nejaké efektné zvuky pri tom vydávate? Alebo nie? Efektný zvuk môžem urobiť jediný, keď seknem takto, ako to urobila v jednom filme
seknem raz a už druhýkrát nemusíme, ale my budeme sekať tak, že budeme pekne šúkať po hrdle a trafíme vlastne ten prstenec tej fľaše a tlak sa postará o všetko. Takže skúsime na 3 krát. Raz, 2, 3. Oh, la. Ja som teda akože pôvodne žartovala, že toto si vyskúšať, ale do tohto by som naozaj neišla. To vyzerá to... Ja som ho chcel teraz na to natiahnuť. Jasné, dobre. Vy ma nikam nenaťahnete. Toto je naozaj... ono to vyzerá zložito a podľa mňa aj to je zložité. No, samozrejme musíte dať aj tú silu, ten prvýkrát, ako som spomínal, ten tlak je iný. Fľaša bola, ako mi povedali, celú dobu v ľade, takže bola podchladená. Preto musíte dať tú druhú silnejšiu ranu, ale pritom sa už môže stať, že fľaša nevydrží. A teraz len taká drobná otázka. Skôr tam ide rovnako? Ako ste si všimli, tak sa to vlastne rozletelo a aj tlak išiel okolo toho, niečo vyšumelo von, tak môžete, len posledná vec, varovná, už niektorí sommelieri to robili, fľaša sa nepije. Pri tomto spôsobe určite nie, prvý a posledný krát by ste to urobili. Preto aj sa to robí raz na začiatku, keď ľudia sú ešte veselí, svieži, ale nemoc opití. Keď to robíte na záver, ľudia už skúšajú, robia čokoľvek a prázdna fľaša si ju doma dávajte dole hrdlom. Lebo keď si budete potom následne zobrať, vyhodiť do koša, chytíte z vrchu, tak sa môžete pekne porezať. Opatrne. To je šialené, že stále ma prekvapuje, čo všetko treba ľuďom povedať, lebo keby ste videli ten vrch fľaše, tak vám ani nenapadne sa z toho napiť, ale očividne nie je to úplne také samozrejme. Samozrejme aj Amerika je tu stále okolo nás a tam keď nepoviete všetko, tak vás dokonca zažalujú. Takže pre istotu vám poviem všetko. A už ste smední, už vidím, že ja sa chcem chytiť toho, že a poviete všetko, čiže vy sa môžete ísť už odstrojiť a pripraviť. Áno, a pri tom stolíku už môžete prichádzať, ochutnáme vlastne jeden, druhý, tretí cider, sú tam ale aj kanapky a o nich si môžeme niečo povedať, čo s čím a ako by ste si mali správne vychutnať. Dámy páni, Tomáš Vyšvader, sommelier s vlastnou šablou, ktorú si nosí so sebou. Tomáš tam bude a ako teda spomenul, na istý čas bude pre vás k dispozícii, aby vám trošku porozprával, ak vás to zaujíma, o tých kombináciách jedla a tých samotných ciderov. Sú tam kanapky, takže si to budete môcť vychutnať a tie chute navzájom nejakým spôsobom porovnať. Ak teda máte chuť, rovnako aj Peťo Nikodem tu je a je vám k dispozícii, ak sa budete ešte čokoľvek chcieť opýtať. Ak nie, tak si prosto len užite tento podvečer, ako sme si už niekoľkokrát dnes povedali, Carpe Stasen, a v mene spoločnosti Heineken Slovensko by som vám chcela zaželať ešte príjemný večer, dobrú chuť a samozrejme na zdravie, užívajte si večer pekný.